Michalovčania sa nemôžu uspokojiť s tým, že majú územnú prevahu. Jednoducho, keď to bude 0-0, tak to nebude Michalovský tým považovať za vydarenú tretinu, pretože majú viac hry, ale skrátka hra sa na góly a nie na dojem, ale teraz sa to mení. Michalovce otvárajú skóre. Domácim sa to predsa len podarilo. Tomáš Fučík prvýkrát v zápase prekonaný, myslím, že Marek Mašlonka strieľa úvodný gól tohto stretnutia. No a iniciatíva Žiliny. Tu sa ešte raz pozrieme na to, ako Gilák nádherne našiel Mareka Mašlonku v predbránkovom priestore. Húževka tam nevložil ani len hokejku do tej prihrávky. Mašlonka už vedel, čo s pukom robiť, okamžite strieľal na bránu Tomáša Fučíka. Ten bol v podstate bezmocný, keďže tá situácia sa udiala veľmi rýchlo. Fučík sa síce presúval na stranu, odkiaľ Mašlonka zakončil, ale proti tejto strele už nemal šancu. Michalovce teda vedú 1-0. Naozaj krásna prihrávka Mateja Giláka na Mareka Mašlonku a zaslúžené vedenie domáceho týmu. V obranej tretiny Novický to môže skúsiť, ale hneď sa tam okolo neho zhrkli dvaja Žilinčania. Až teraz sa domáci oslobodia aspoň do stredného pásma. Ale Žilinčania boli aktívni počas tejto presilovej hry. Aj keď nejako nebezpečnejšie neohrozili Adama Trenčana, tak aspoň boli nepríjemní a zobrali nejaké síly Michalovčanom. Žilinčania už sú opäť usadení v útočnom pásme. Ostal tam na ľadovej ploche Lukáš Vila, ktorý teraz mieša puk. Bagín. Na strelu z prvej to mal Martin Podešva, jeho one-timer presne nebol, ešte Hvila to predsa len zachytil. Bagín zasa, že áno, ale teraz môže ísť dopredu Dvúrečenský, má tam hráčka, Dvúrečenský sa natlačí do zakončenia, Michalovce vyhrávajú 2-0. Nikita Dvúrečenský zvyšuje na rozdiel 2 gólov vo vlastnom oslabení a Michalovský vypredaný, šimný štadión sa raduje, Michalovce vedú 2-0. Tak toto zrejme nečakal nikto z nás. Michalovce dokázali udrieť vo vlastnom oslabení. Najmä po tej prvej polovici toho oslabenia, keď sa Michalovce doslova nevedeli dostať z obraného pásma. Z nenazdajky prišla táto príležitosť pre Dvúrečenského, ktorý sa ocitol pred Fučíkom, spravil nádhernú kľúčku do forehandu a bez problémov zakončil. Aby som ešte sa vrátil na začiatok tej situácie, keď Hvila obetavo zachytával ten puk pri mantineli, obetavo aj Emil Bagín zachytával puk na modrej čiare, no ale Dvúrečenský skvele čítal hru a ukázal tie svoje skúsenosti. Je to juniorský majster sveta, hral vo výbere, kde bol vtedy Artemi Panarin napríklad, takže naozaj hráč s veľkými skúsenostiami, viac ako 200 štartov v KHL a tie skúsenosti aj teraz pretavilo sa to domácim hokejistom. Tam skvele nabíja Lukáš Tomá, ale opäť je tu Tomáš Mašlonka! Zahodil ďalšiu super príležitosť. Tak najprv Matej Gilák, následne Marek Mašlonka, dve obrovské gólové šance, ktoré dovolím si tvrdiť by už rozhodli o osude tohto stretnutia. Zatiaľ však ešte stále môže byť ten záver veľmi napínavý. Žilina je v útočnom pásme, dá sa očakávať, že teraz Fučík opustí bránu. Podešva zachytil po útočnom pásme, takže samozrejme je to priestor na naskočenie 6. Korčuliara na ľadovú plochu, ale zatiaľ to tak nevyzerá. Stanislav Škorvánek má zrejme nejaký plán, ktorého sa chce držať. Zatiaľ to však vyzerá tak, že pokračujeme v klasickom formáte 5 proti 5. Linet môže puk poslať čo najďalej von z pásma. Možno trošku odvážny krok postaviť Lineta ako obrancu do takto dôležitej situácie, ale predsa len to Miroslav Chury zvládol teraz Safaralejev a jeho nebezpečný pokus, ktorý Fučík vyrazil na ochranu sieť. Vhadzovanie pre Michalovce v útočnom pásme, to je veľmi dobrá správa pre domácich. Áno, ja som si všimol, že Fučík už bol možno v kruhu na vhádzovaní po tom zachytení ešte v strednom pásme od Michalovčanov. To skvelé. Lukáš Hamráček prihral Marekovi Mašlonkovi, ale Michalovce pohrdli zvýšením na 3-0. Ale čo je dôležitejšie, tak vhádzuje sa pred Tomášom Fučíkom a to sú drahocenné sekundy, ktoré Žilinčania strácajú. Tiež naozaj Tomáš Fučík bol na ceste na hráčskú lavicu.
Lukáš Dubeň strátil puk, Mario Rod výborne zabojoval. Toho času je už naozaj veľmi málo. Minúta 15 sekúnd do konca tretej tretiny a Michalovce trávia čas v útočnom pásme. Piatak. Prihrávka Safaralejeva na Rota neprešla. Ešte Safaralejev bojuje o puk a Michalovce ho stále majú. Toto je cud. Safaralejev. Má tam Korenka, ale teraz to hrajú Michalovce naozaj perfektne. Majú puk na svojich hokejkách v útočnom pásme a už domáci zimný štadión stojí. 40 sekúnd do konca tretej tretiny. Teraz zazda naozaj 40 sekúnd hrali Michalovčania v útočnom pásme a Žilinčanom sa nepodarilo usadiť. Tomáš Fučík ešte je vo svojej bránke, ale už toho času je naozaj veľmi málo. Tu zrejme Žilinčania vedia, že je dobojované v dnešnom zápase. Teraz doslova vidíme iba polovicu ľadovej plochy, ale pokúsime sa vám ešte priblížiť, čo sa deje v tých posledných sekundách na ľade. Piatak sa ešte tlačí do útočného pásma, ale samozrejme táto podpora domáceho publika pramení z toho, že sa hrá posledný zápas. Ako sme to už spomínali, všetko nasvedčuje tomu, že Michalovce to už zvládnu. Hra bola prerušená, takže ešte tam zhruba nejakých tých 11-12 sekúnd zostáva. Vadzovať sa bude v strednom pásme. To je príležitosť pre domácich, aby ho vyhrali buly a ešte podržali puk na hokejkách na tie záverečné sekundy, potešia tak svojich priaznivcov a samozrejme im dajú ten najlepší možný darček v rámci posledného domáceho zápasu. Michalovce teda už oslavujú vyrovnanie série playout so Žilinou na 3-3 a tešíme sa naozaj na poriadne napínavý, dramatický a zdá aj vyrovnaný zápas, ktorý sa bude hrať v sobotu v 17:30 minúte v Žiline. Poďme si aspoň tak v rýchlosti prejsť tento zápas. Ak by sa určoval hrať zápasu, neviem, koho by si zvolil ty, ale za mňa Adam Trenčan. Pretože čo sa týka tých posledných domácich zápasov, Michalovec so Žilinou neinkasoval 160 minút a to je v takejto sérii mimoriadne dôležité. No presne tak, 2-0 pre Adama Trenčana, v podstate 8 tretín doma neinkasoval, keďže to takto môžeme číselne vyjadriť. Ale dobre hrali aj ruskí legionári, Jurečenský, autor druhého gólu, takže Michalovce zaslúžene dnes vyrovnali. Presne tak, naposledy to bol Rudolf Hunák, kto dokázal prekonať Adama Trenčana, ten dnes citeľne Žilinčanom chýbal aj vďaka tomu. Možno Žilina nepodala taký výkon, aký fanúšikovia očakávali. Táto séria je teda vyrovnaná. 3-3 na zápasy, rozhodne sa v sobotu v Žiline. My si pozrime dva presné zásahy, ktoré sme videli v tomto zápase. Ten prvý padol na začiatku 34. minúty. Postaral sa o ne Marek Mašlonka po asistenciách od Tomáša Valečka a Mateja Giláka. Takto dokázal prekonať Tomáša Fučíka a domáci štadión sa veľmi radoval. A veľmi sa radoval aj z druhého presného zásahu, ktorý zaznamenal v oslavovke v 49. minúte Nikita Dvurečenský, preňho už tretí presný zásah. Play-out, všetky 3 góly strelil tu na Michalovskom zimnom štadióne. Michalovčania teda zaslúžene oslavujú vyrovnanie. No a v Žiline nebudú favoriti, ale rozhodne nie sú bez šance. Presne tak, Žilinčania už môžu byť o čosi nervóznejší napriek tomu, že budú hrať na domácom ľade, ale je to 7. zápas, ide o všetko a dovolím si tvrdiť, že Michalovce budú mať o motiváciu naviac, pretože tá šanca dostať sa do tých Sportligy je teraz azda najväčšia, akú mali v posledných rokoch. Tento zápas sa teda skončil 2-0 v prospech Michaloviec. My vám ďakujeme za pozornosť. Lúčime sa s vami, určite si nás naladte aj v sobotu pri rozhodujúcom 7. zápase. Od komentátorského mikrofónu sa lúčia Tomáš Horváth a Andrej Fuxa. Pekný večer.